Dobre ráno, slečna Vierka. Môže nesť, keď prídeš chemika. Sakra, no na ľavej ruke som mala hodinky. Ja neviem zavrieť toto oko a toto otvoriť. Tak tu som mala ruku, tu hodinky, tu môj šéf. A jak ma boskával, tak ma boskával a ja som sa naraz pozerala na tie hodinky, akože už ma to nebaví, táto boskávačka. A vtedy sa ozval strašný smiech, kameramani, všetci sa začali smiať. Znova sme to museli opakovať, ale je to v tom filme. Prečo si dnes taký úradný, kocúrik? To vás napadne. Príde vám to na um v tej chvíli a treba to zrealizovať.